Marek Bielik, elite male plus male category, workout number 1. Team Big Dogs. Bigos? Big Dogs. Má. Desať. 4, 3, 2, 1 a poď. Poď, šlap. Hej. Super, pekné tempičko, príjemné. Super. Ešte minútka, poď. Podrož to po 1900. Tam trošku stiahneš. Dýchaj, mám to mentálne priprav. Nezabudni magnésko. Musíš sedieť a chodíš na mene 2000. Nech od skorej dole. Super, trošku ber si magnésko. Pekne. Poďme, hore. A nohy špičky. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, rýchlejšie, 10, 11, 12, 13, 14, nestoj, 15, 16, hneď dole, 17,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, poď, 27, špičky hore, 8, 9, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, poď, 7, 8, 9, 40, 41, 42, pekne, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, poď. Dobre si, nohy vládzu, poď, aspoň 1,40. To je ona, kadencia vysoká, poď. Super. Krása. Ideš na 8, 8,30, poď. Udržíš to 1,40. 1000 metrov v jednom tempe, poď. Udrž si to, neupusti z toho. To bude super čas, poď. Výborne nabehnuté, musíš to udržať. Vždy vieš ten bike tlačiť, poď. Len hlava, poďme. Krásne tempo. Super. Výborné, udrž do 1000. To je ono. 6 minút. To je ono, poď. Krásny čas. Udrž si to. Yes. Poď. Udrž tých 1,42, neuvoľňuj z toho, poďme. A po 1000 už je to len 1000, poď, to už je v pohode. 5 200-viek rýchlych. Udrž tempo a stíhaš to 7,15. Poďme. 8,15. Ideš na 8,15. Poď. Udrž si to. Poďme. To je ono. Do 1500 to vydrž. To je ono. Poď. 1,42. Poďme. Poď. Drž kadenciu. Nohy musia pracovať, poďme. To je ono, 1,40, super. Drž ju tam, poď. Ešte minútu vydrž. 1 minúta. To je ono. 600 metrov, poď. Udrž to na 1,40. Poď ešte, 7,20, yes, poď. A posledných 500 metrov. To je 40 sekúnd, poď. Krása, nepôjde to cez 1,40, poď. 1,39, to je ono. 7,33. Poď ešte, 350 metrov. A teraz pridaj, nech to je hotové, poď. To je ona. Šlapu nohy, poďme. Kadencia. Udrž to. To je 100 metrov na vesle, to je nič. Super, už len 200 metrov, poď. Poď. A teraz tomu upal, poď. Zrýchli nohy, poďme. 8 minút, zrýchli. Poď. Každá sekunda sa ráta, poďme. Poď, 8,08. Ešte. Pekne.